Ahojte, dievčatá, tu Oľa. V dnešnom videu budeme pracovať s nechtami, ktoré sa dlhodobo ohryzávali. Rozoberieme postup manikúry a ukážem vám, ako sa dá spevniť aj krátke nechty pomocou polygelu bez zbytočného objemu a hlavne tak, aby tá modeláž dobre vydržala do ďalšej prerábky. Takže si užijte videjko a prajem príjemné pozeranie. Tieto nechtiky ku mne prišli už druhýkrát. Ukážem vám hneď aj prvé sedenie. Ako vidíte, kožička sa nám vrátila už vo mnoho lepšom stave, aj keď stále ešte to nie je úplne dokonalé. Minule sme spravili len gelak bez predĺžovania. Obetovali sme ten prvýkrát, nesnažila som sa urobiť hneď dlhé nechty, išlo len o to, aby bolo upravené okolie. Tým pádom prestali sa tvoriť zágery, kožička sa už tak nelepí a aj menej láka modelku k ohryzávaniu. No a gelak sme dali len na spevnenie nechtov. Cieľ bol, aby lôžko začalo prirastať, aby sme k tomuto druhému sedeniu už mali dlhší voľný okraj, s ktorým dokážeme urobiť o mnoho viac. Samozrejme, pokiaľ máte zákazničku, ktorá vyslovene vyžaduje dlhé nechty, tak vieme ich predĺžiť na šablónku. Stále ale myslíme na dĺžku. Pri ohryzávaných nechtoch volíme krátku dĺžku, lebo dlhá špička bude zaťažovať necht a výdrž takých nechtov je o mnoho kratšia ako bežný mesiac. Napríklad, aby som ukázala, čo myslím krátkou dĺžkou, ukážem vám jednu z prác našich žiačok z kurzu Smart Modeláž, kde sa dievčatá učia pracovať so šablónami. Za mňa len takáto premena zodpovedá všetkým pravidlám architektúry, bude mať dobrú výdrž a zároveň vyzerať prirodzene. Musím pochváliť modelku, lebo teraz okrem toho, že ja bojujem s kožičkou a spevnením počas prerábok, ona dennodenne bojuje so svojim zlozvykom. A aj keď niekde sa jej oddelí materiál, tak sa dokázala zastaviť a nedoničiť celý necht. Takže pri ohryzávaní je to vždy o spolupráci so zákazničkou. My sa snažíme čo najviac pomôcť, aby ju to menej lákalo krypaniu do nechtov, ale to gro starostlivosti o svoje ruky zostáva aj tak na nej. Preto napríklad som za to, že manikúra sa môže začať vykonávať ešte v puberte, keď niekto má problém s ohryzávaním. Ten materiál na nechtoch tomu môže zabraniť a poznám veľa prípadov, keď dievčatá si ohryzávali len vtedy, keď na nechtoch nemali žiaden materiál. Ako náhle sa spravil gel, už ich to netrapilo. Manikúra ale hlubková sa nevykonáva, pokiaľ nie je sformovaná nechtová platnička. Naša modelka je ale staršia, takže tu vykonávam manikúru v kombinovanej technike bez žiadnych obav. Samozrejme však stále opatrne, aby som neprebrúsila alebo nepoškodila koreň nechta. Pri takom citlivom okolí nepripadá do úvahy žiaden drsný nástroj. Preto volím jemné červené označenie frezy a pracujem na nízkych otáčkach. Pokiaľ máme kvalitný a nezošuchaný nastavec, tak dokážeme všetko vyčistiť aj bez vysokých otáčok. Výdrž diamantových frez na manikúru je 15-20 manikúr, nie viac. To znamená, že ak máte frezu dlhšie, tak nemôžete očakávať krásny, čistý výsledok alebo minimálne nie rýchlo. Navyše som stretla najviac prebrúsení práve tupe nastavcom. Neodstraňuje tam freza všetko tak, ako chcete, tým pádom začnete podvedome tlačiť na kožu alebo necht a prebrusujete. Rovnako manikúra potom môže zákazničku aj paliť, boliť, môžete poraniť a pritom stačí len vymeniť vašu zošuchanú nefunkčnú frezu za novú. Takže túto výdrž nastavcov nepodceňujte. Viac si môžete skomplikovať a predĺžiť prácu, ako ušetriť na nákladoch. V tomto prípade strih nožničkami vykonávam po zhlučenej pokožke, ale musíme dávať veľký pozor na množstvo vody. Neovplyvne to nechtovú platničku, ale ak sa pokožka príliš rozmočí, nebudeme dobre vidieť líniu strihu, ktorej sa potrebujeme držať. Keď pracujem po zhlučenej pokožke, tak už potom nič nezahladzujem frezou. Preto bolo dôležité maximálne opracovať okolie nechta ešte pred strihaním. K
Cleaner, Nail Prep, Ultra Bond a nanášam podložku z Build It. Takýto postup volím len v prípade, keď idem modelovať s tvrdými materiálmi. Pri gelaku pracujem inak. Na mojom kanále nájdete viacero videí s gelakovým systémom, môžete si to pozrieť detailnejšie. Ja zatiaľ nanášam podložku s gelovým štiecom. V poslednej dobe takto aplikujem podkladové vrstvy. Lebo gelový štietec je tvrdší ako akýkoľvek štietec vo fľaštičke a hlavne s ním viem lepšie kontrolovať množstvo materiálu a rovnako sa môžem dostať čo najbližšie ku kožičke bez použitia tenkého štieca. Voľný okraj som vôbec neriešila pilníkom, lebo aj tak ho budem spevňovať polygelom. Použijem presvitný polygel a budem pracovať pomarančovým drievkom s následným pilovaním. Okrem toho, že spevním špičku, vytvarujem aj rovný tvar, ktorý volím vždy pri takýchto širokých alebo lopatkových nechtoch. Modelujem rovné rohy, ktoré nám chýbajú, ale dĺžku nechávam krátku. Najdôležitejšie je kontrolovať, aby pri bočných stenách bolo dostatočne materiálu a aby body rastu boli prekryté s rezervou na odrastanie. Pri polygeloch je dosť dôležité správne zvoliť cleaner a nepoužívať príliš veľké množstvo tekutiny. Jednak rozmočený polygel potom môže zatekať do bočných valov, no a takisto cleaner môže narušiť jeho štruktúru a tým pádom aj pevnosť po vytvrdnutí. Ak sa vám nedarí pracovať s polygelom kvôli tomu, že sa stále lepí na drievko alebo štietec, kontrolujte, aby váš cleaner neobsahoval vodu, lebo toto je najčastejší dôvod lepenia materiálu na váš nástroj. Inak už je to potom len o množstve tekutiny. Aby som pilovala čo najmenej, rozrovnávam polygel v strede nechta úplne do stretena. Apex následne vymodelujem tvrdo fiber bázou. S čerstvo odstranenou kutikulou a citlivým okolím už vôbec nepojdem s pilníkom ku kožičke, aby som ju tam nedraždila a nepoškodila. Samozrejme, pri pilovaní môžem opticky zúžiť bočné steny, ale v žiadnom prípade netlačím pilníkom v body rastu a nejdem natoľko zúžovať, aby som zbrusila všetko, čo som vymodelovala spolu aj s nechtom. Úplne úzky hranatý tvar vyžaduje dĺžku, ktorú tu nemáme. Takže áno, ten tvar nebude na špičke rovnako úzky ako pri kožičke, ale stále to môže vyzerať pekne a hlavne prirodzene podľa šírky samotného ložka modelky. No a ďalej nám ešte zostáva etapa, ktorá zabranie akýmkoľvek odchlipom na voľnom okraji. Podbrus. Beriem veľmi úzku karbidovú frezu, aby som sa všade dostala a vybrusujem prirodzený necht zo spodu. Pri takých krátkych nechtoch sa to tiež dá, pokiaľ dobre odťahnem brúško prsta a budem sledovať, aby som sa nedotkla hyponychia. Fiber báza obsahuje sklenené vlákna a tým pádom nám zabezpečí pevnú modeláž a udrží architektúru nechta. Hlavne vymodelovať apex v správnom mieste. Pomáham si ako vždy tenkým štiecom, ale s bázou sa pracuje vždy rýchlejšie ako s gelom vďaka konzistencii. Osobne mám rada takéto malé štiece, dobre sa mi s nimi pracuje, ale je to dosť o zvyku, rovnako ako o materiále. Napríklad farebný gelak väčšinou má dlhé a mäkšie štiece, aby sa farba dala nanašať rovnomerne. Pri bázach alebo bottle geloch sa mi dobre modeluje s krátším štiecom. Mám pocit, že potom mi zostáva menej roboty na rozrovnávanie materiálu tenkým štiecom.
Farebne sme sa s modelkou rozhodli pre krásny modrý odtieň, ktorý doplníme ešte minimalistickým dizajnom. Väčšina nechtov bude ale jednofarebná. Gel-lak nanášam v jednej strednej vrstve, doťahujem pod kožičku tenkým štetcom a na niektorých nechtoch nakreslím len abstraktné vlnky. Keď plánujem nejaký kreslený dizajn, tak vždy volím gel-lak, ktorý dobre kryje v jednej vrstve, aby sa nevytváral zbytočný objem a aby následne po nanášaní topu naša modeláž zostala rovná. Všetky nechty prekryvam matným topom a pridám ešte malý akcent metalického odtieňa. Pôsobí tento paint gel rozhodne inak ako bežný strieborný trblietavý gel. V popise k tomuto videu nechám vám linky na všetky použité materiály počas dnešného postupu. Rovnako aj na tento tenký štetec, ktorým akurát kreslím. Dajte mi vedieť do komentárov, čo si myslíte o dnešnej premene. Ako vy postupujete v prípade, že vám príde zákaznička, ktorá dlhodobo ohryzávala nechty alebo ich okolie? Či volíte gel a postupné pestovanie svojej dĺžky alebo predĺžite najprv na šablónky. Pozrieme sa na dnešný výsledok. Dáme porovnávanie tých istých nechtov s dvojmesačným rozdielom. Ráda si prečítam vašu spätnú väzbu v komentároch. Nezabudnite dať follow na môj kanál, aby vám neušiel žiaden ďalší postup. No a my sa vidíme v ďalších videách.